diváci, predstavujeme vám našich virtuálnych hrdinov, odvážnych videoblogerov. Najkrajšia blogerka Moma. Objav roka 2014 Matúš. Majster videí a prankov Exploited. Dážď, vlhko, námraza či mokré cesty. To všetko sú predpoklady kuklskej vozovke a šmiku, situáciám, ktoré ťažko zvládajú aj ostrieľaní vodiči. Dnes opäť s pomocou našich odvážnych youtuberov skočíme za volant a pozrieme si, ako sa vyhnúť nepríjemnej nehode. Šmík je často príčinou dopravných nehôd, je to najmä počas zimného obdobia, kedy poveternostná situácia naozaj môže ovplyvniť jazdu vodičov a takisto sa to stáva nie len počas teraz zimného obdobia, ale počas povedzme dažďa alebo silného sneženia alebo námrazy. A toto sú už ozajstné zábery z ciest. Aj vám sa zdá, že na poriadne mokrej vozovke je takmer nemožné vyhnúť sa šmiku? Častokrát ten šmík môže byť spôsobený buď nejakými špecifickými podmienkami na tej vozovke, respektíve nejakou hrubou chybou vodiča. Samozrejme, keď sú tie adhézne podmienky horšie, čiže ja neviem, mokrá cesta je zasnežená cesta, alebo sa prudko zmení adhézia. Vymyslím si, vôjde človek na namrznutý mostík a z namrznutého mostíka zase na normálnu cestu, ktorá nie je namrznutá, tam sa prudko mení adhézia a môže tam nastať dosť veľký problém. Ono je to dosť náročná vec, pretože tam vy nereagujete nejakým logickým postupom. Tak čo, brzdiť alebo nebrzdiť? Kedy si sa naozaj odporúčalo, keď je mokro, tak nebrzdiť moc alebo prerušovať to brzdenie. Reálne, to je málo kto schopný vôbec spraviť. Na dnešnom aute v podstate pri tom brzdení ty dávaš informáciu autu, že brzdi čo sa dá a auto sa ostatné v princípe postará, veľmi jednoducho povedané. Už o chvíľu si s našimi blogermi za volantom vyskúšame, ako vyzerá šmik v praxi. Zvládnu ho? Nenechajte si to ujsť. V predchádzajúcej časti ste videli troch neohrozených bojovníkov o vodický preukaz, ako čelia najväčším výzvam, aké si len na 4 kolesách môžete predstaviť. Bolo to úplná pecka, neskutočné. Naši youtuberi sú veľkí adrenalínoví maniaci. Presvedčte sa sami. Bungee jumping, sumo zápasy, zoskok z mosta. Ako zvládnu poriadny šmík? Bolo to pre nich akože jednak sranda, lebo vedia, že sú na cvičisku, ale sami sa vyjadrili, že asi toto v reáli by zažiť nechceli. A ten šmík je taká dosť náročná situácia, v podstate jedna z najnáročnejších pre bežného šoféra. U mladých vodičov samozrejme je tam veľký sklon k tomu, že neprispôsobenie aj povahe stavu vozovky, aj rýchlosť jazdy má vplyv na to, že motorové vozidlo ide do šmíku a tým pádom vzniká aj dopravná nehoda. To ale kože. 40-ka, držím si rýchlosť, obidve ruky na volante, drž volant 3/4, opäť, keď zvládaš prekážku, mal by si sa vyhýbať. Na mokrej vozovke je vašim nepriateľom okrem zvyšovania rýchlosti aj nedostatočná hĺbka DZN pneumatík. Zvýšte teda pozornosť pri akejkoľvek hĺbšej vode či kaluži a pravidelne sledujte stopy vášho auta v spätnom zrkadle. No ale na dnes dosť učenia, poďme sa venovať niečomu horúcejšiemu ako studené mokré cesty. Čomu? No predsa láske, konkrétne medzi Momou a Xplom. Stretli sme sa a zamilovala sa do mňa na prvý pohľad. To nie vôbec, ale boli sme takí kamaráti najlepší a potom to nejako prišlo, že sme sa dali dokopy. Dáte si pre nás pusu? Ne, v Teleráne. Škoda. Možno na budúce. Už o týždeň vám totiž ukážeme, ako môžu mladí ľudia zekonomizovať svoju jazdu.